Závan sviatočnej atmosféry v našom meste opäť prinieslo podujatie nesúce názov Vianočné seniorenky. Literárno-hudobný večer sa tak niesol v duchu blížiacich sa najkrajších sviatkov roka. Oravským múzeum Pavla Orsaga v Izoslava znel hlas podaní spevokolu seniorov Lorem Cantus. Podujatie dotvorila aj výstava vianočných medovníkov. Ešte koncom minulého roka navštívili deti zo všetkých materských škôl v Dolnom Kubíne mestský úrad, aby priniesli dobrú novinu a koledy medzi jeho zamestnancov. Deti spievali a vinčovali na všetkých poschodiach novej i starej budovy úradu. Navštívili aj kanceláriu primátora, kde odovzdali svoje vianočné kresby a pohľadnice. Tie budú zdobiť kancelárie a chodby mestského úradu. Na deti následne čakalo prekvapenie v podobe sladkej odmeny a rozprávkovej postavy z animovaného filmu Ľadové kráľovstvo. Vedenie pozvalo deti na mestský úrad aj preto, aby sa už v útlom veku začali zaujímať o fungovanie nášho mesta. Betlehemské svetlo pokoja spája ľudí. Opäť sa tak stalo aj v našom meste, keď tradičný symbol Vianoc priniesli na štedrý deň tunajší skauti aj na dolnokubínsku radnicu. Odkiaľ toto posolstvo mieru, lásky a nádeje rozniesli aj ostatným dolnokubínčanom. Plamienok z Betlehema odovzdali do viac ako 300 domácností. Betlehemské svetlo je už viac ako 30-ročnou tradíciou, vďaka ktorej sa v celej Európe šíri posolstvo o narodení Ježiša Krista v Betleheme. Slovenskí skauti a zástupcovia iných organizácií zo susedných štátov si svetlo symbolicky prevzali v sobotu 15. decembra počas medzinárodnej ekumenickej slávnosti v rímskokatolíckej katedrále v Linci.